Jasné. Dve, tri otázky. Môžeme? Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi pre vás privítať na dnešnej tlačovej konferencie poslaneckého klubu strany Smer SD. Témou dnešnej tlačovej konferencie je stanovisko poslaneckého klubu strany Smer k odvolávaniu ministra spravodlivosti Borisa Suska. Odovzdávam slovo Tiborovi Gašparovi, podpredsedom Národnej rady. Nech sa páči. Dámy a páni, dovolte mi, aby som sa v úvode vyjadril krátko ku dôvodom, ktoré boli predstavené navrhovateľmi ako dôvody na vyslovenie nedôvery ministrovi spravodlivosti za stranu, politickú stranu Smer SD, a to pánovi Suskovi. Po mne potom k tomu dá zásadné politické stanovisko predseda klubu pán Richter, ale ja by som začal tým, aby sme si povedali, kto dnes predstavil tento návrh v pléne, kde diskutujeme už od rána. Bola to pani poslankyňa Kolíková, ktorá predtým riadila ministerstvo spravodlivosti v bývalej vláde, a bola to pani poslankyňa z Progresívneho Slovenska, pani Števulová. Už nominácia týchto dvoch navrhovateľiek, ktoré sa tam od rána striedajú, hovorí jasne o tom, aký bol cieľ celého tohto návrhu a čo sa s tým sledovalo zo strany opozície voči ministrovi Suskovi. Pani ministerka spravodlivosti, okrem dôvodov, ktoré tam všetky sú vymenované v tom návrhu, sa zamerala veľmi významne na to, či bude a nebude plnený plán obnovy. A to je otázka, ktorá ju podľa mňa najviac trápi, pretože chce zo seba zhodiť vinu za to, akým zlým a neschopným spôsobom riadila plnenie plánu obnovy v rezorte ministerstva spravodlivosti na nášho ministra spravodlivosti pána Suska. Je zaujímavé, že venovala tomu podstatnú časť svojich vystúpení a robí to pravidelne a chodí na každý rokovací bod programový, ktorý sa objaví v Národnej rade a ktorý má súvisť s rezortom, ktorý predtým riadila, pretože cíti tú vlastnú zodpovednosť a vlastnú vinu a za tie chyby, ktoré robila a ktoré nás bohužiaľ budú možno stať aj nejaké peniaze, pokiaľ sa nesplníme tie požiadavky, ktoré plán obnovy vyžaduje, a tie milníky, tak ako ich nastavila predchádzajúca vláda, kedy sa ten plán vlastne zostavoval, teda v roku 2020. Toto je jeden z tých podľa mňa vážnych dôvodov, pre ktorý sa dialo dnešné odvolávanie a ktorý má zakryť túto neschopnosť a to zlé riadenie ministerstva spravodlivosti zo strany pani poslankyni Kolíkovej. Druhý dôvod, ktorý je uvedený na záver všetkých dôvodov, tak to je poskytovanie dotácií niektorým umelcom, ako, akým, alebo nadáciám a občianským združeniam, a to predovšetkým rodine bývalého podpredsedu Národnej rady a lídra Progresívneho Slovenska pána Šimečku a rodine Šimečkovcov. Presne preto je druhý navrhovateľ a vystúpil dnes už v rozprave pani poslankyňa Števulová, pretože Progresívne Slovensko trápi táto kauza. Je to reálna kauza na rozdiel od kauz, ktoré sa dávajú za vinu politickej strany Smer, pretože je nespochybniteľné, že či matka, či družka pána Šimečku čerpali konkrétne sumy zo štátneho rozpočtu. Čerpali na čo? O tom sa tu môžeme tiež rozprávať ďalšiu hodinu. A tiež poukazujem na spôsob čerpania, ktorý je pre nás zásadne podozrivý, zmanipulovaný, netransparentný a neverejný. Takže toto sú podľa mňa dva hlavné dôvody, pre ktoré sa dialo odvolávanie ministra spravodlivosti Ruska, pretože všetko ostatné je len... Suska. Pretože všetko ostatné je len hádzanie hrachu na stenu. Predstavte si, že dnes v rozprave poslanec za Progresívne Slovensko Vančo a právnik s právnickým vzdelaním povedal, že o vine pána Kovačíka, ktorý má prerušený výkon trestu, zdôrazňujem, a nie, nebol mu zrušený ten trest, ale len prerušený, rozhodovalo 7 až 8 sudcov v prípravnom konaní. Toto je také zavádzanie verejnosti a taký nahulvatý argument, pretože v prípravnom konaní, ktoré sa deje na úrovni polície a prokuratúry, sa nerozhoduje o vine. A o vine pána Kovačíka rozhodla sudkyňa Záleska, mimochodom družka a blízka osoba ku novinárke Monike Todovej,
ktorá pravidelne pred odsúdením písala o tom, že Kovačík spáchal a je to zločinec, ktorého treba odsúdiť. Takže aká nezaujatá sudkyňa. A na odvolacom konaní o tom rozhodoval 5. senát, teda strýko senát, o ktorom sme už prinášali rôzne informácie. Takže toto bol ten spravodlivý proces, ktorý tiež má byť jedným z dôvodov, pre ktoré má byť odvolaný pán minister spravodlivosti za to, že podal dovolanie vo veci pána Kovačíka a že mu prerušil, zdôrazňujem a opakujem to už 10-krát, výkon trestu. Tie argumenty, ktoré súvisia so zrušením úradu špeciálnej prokuratúry alebo s príjmaním novely trestného zákona, sú samozrejme opäť len hrubým klamstvom a zavádzaním. Priamo v texte tohto návrhu na odvolanie je uvedené, že sme prijatím novely trestného zákona spôsobili nárast majetkovej kriminality. Napriek tomu, že som v pléne prečítala dostupné čísla zo štatistiky ministerstva vnútra o poklese majetkovej kriminality, dookola neopoziční poslanci papagájujú to, že sa kriminalita zvýšila a že je ohrozená bezpečnosť Slovákov. A takýchto argumentov a pseudoargumentov by som vám vedel povedať veľa. Jednoducho, ťažko sa bojuje s tým, keď vás niekto konfrontuje s nepravdou, s výmyslami a má nejaké predsudky. Nie sú schopní prijať akúkoľvek argumentáciu. A niekedy sa zdá, že celá tá diskusia je úplne zbytočná. Je to strata času, kedy sme dnes mohli mať za sebou aj dva alebo tri programové body prerokované a mohli sme sa posunúť v príjmaní zákonov, tak ako máme na pláne na tejto schôdzi. Takže ja to ešte krátko zhrniem. Nevidím žiadne dôvody, pre ktoré by mal minister spravodlivosti odstupovať alebo mu mala byť vyjadrená nedôvera zo strany Národnej rady. Naopak, vidím jasné dôvody, aby sa zaoberali aj orgány činné v trestnom konaní pôsobením pani poslankyne Kolíkovej na ministerstve spravodlivosti, aby sa zaoberali prípadne tým, čo zistil audit ministerstva spravodlivosti pri čerpaní niektorých prostriedkov z fondu na podporu umenia alebo z podobných fondov. Na to dôvody teda vidím. Toľko na úvod. Dámy a páni, po tom, čo pán podpredseda parlamentu zaujal stanovisko k obsahu, ktorý bol vyjadrený v návrhu, dôvodov na odvolanie pána Suska, ktoré jednoznačne vylúčil a odmietol a vyvrátil, dovolte, aby som zaujal aj politické stanovisko za poslanecký klub. Pre poslanecký klub bolo a stále je dôležité svojmu ministrovi aktívnou účasťou na rokovaní parlamentu vyjadriť v prvom rade podporu a vyjadriť aj solidaritu. Som presvedčený o tom, že do tej doterajšej časti sa nám to plnej miere aj podarilo. Podarilo sa nám nielen vyvrátiť argumenty, ktoré predkladatelia predkladali ako dôvod na odvolanie pána ministra, ale otočiť tieto, by som povedal, ich argumenty. A dovolím si osobne povedať, že viacerí, ktorí to podpísali, možno už aj banujú, že takýto návrh dali, pretože sa to otáča proti nim. Je tu však jedno prekvapenie, ktoré nás prekvapilo viacerých, a to je samotný záujem a účasť predkladateľov tohto návrhu na rokovaní schôdzi Národnej rady. Niekde v rozmedzi 10, maximálne 20 % tých, ktorí to podpísali, to je ďalší argument k tomu, že dôvody boli vymyslené a viacerí rezignovali už vôbec predtým, než ten návrh bol do parlamentu predložený. No a týmto sa v podstate aj potvrdilo, že tie dôvody poprvé vymyslené a skôr stojí za nimi nie nejaký kolektív podpísaných poslancov, ale niektorí jednotlivci a hlavne jeden jediný jednotlivec, a to je bývalá ministerka pani Kolíková, ktorá tu možno pokladala za šancu snažiť sa zdôvodniť, možno vysvetliť všetky tie pochybenia, veľmi ťažké pochybenia, ktorých sa ako ministerka spravodlivosti jednoducho dopustila. A hodiť to na svojho nástupcu, na pána ministra Suska. Na Slovensku na to máme taký krásny jeden názov. Hovorí sa tomu, že zlodej kričí, chyťte zlodeja. Pánovi Suskovi bola vyjadrená podpora vlády Slovenskej republiky, deklarovali mu podporu aj naši koaliční partneri. Samozrejme, že z tohto miesta chcem aj verejne deklarovať
plnú podporu poslaneckého klubu strany Smer, Slovenská sociálna demokracia. My si každopádne podržíme pána ministra, pretože si myslíme, že je to muž na správnom mieste. No a na záver, poslanecký klub sa nebude ďalšej časti rokovania tejto schôdzi zúčastňovať, pretože na nevydarenej a vymyslenej akcii, ktorú si vymysleli niektorí poslanci, nemáme záujem sa už jednoducho zúčastňovať, pretože argumenty, ktoré sme doteraz potvrdili, jednoznačne svedčia o tom, že je to len politikárčenie, hrubý výmysel a osočovanie a za svojim ministrom si stojíme. Ďakujem. Nech sa vám páči, priestor na 2-3 novinárske otázky. Keďže nie je otázka. Áno? Viete sa, nemá sa pred samotným odvolávaním hovoriť stanovisko klubu. My si vypočujeme aj argumenty, ktoré predkladatelia povedia, ale vychádzajúc z toho, že to už nie je prvý pokus, je to systematická snaha odstaviť túto ministerku vzhľadom na to, že robí aj viaceré dôležité personálne zmeny, na ktoré ako ministerka má plné právo, opodstatnenie, pretože plníme nejaké programové vyhlásenie vlády, ktoré je zďaleka odlišné, ako bolo to predchádzajúce. To znamená, je logická vec, že by to mali realizovať ľudia, ktorí majú ministerky dôvod podporu a dôveru. Takže v tejto chvíli sme plnej miere pripravení podporiť zotrvanie pani ministerky vo funkcii. Ale ešte raz hovorím, vypočujeme si argumenty. Ešte nejaká? Dobrý deň. Ja len veľmi krátko doplním pána predsedu poslaneckého klubu Smer, pána Richtera. Ten posledný dôvod, ktorý bol uvedený v dôvodovej správe vo vzťahu k odvolávaniu pána ministra Suska, je aj to, že jednoducho stopol peniaze pre rodinu Šimečkovcov a ďalšie liberálne mimovládne organizácie. A to isté urobila aj pani Šimkovičová, veľmi správne to urobila. A pani ministerka Šimkovičová len naplňa to, čo je napísané v programom vyhlásení vlády, aby predovšetkým bola zreorganizovaná štruktúra, pokiaľ ide o kultúru, aby sme mali slovenskú kultúru na prvom mieste. A ja si myslím, že pani ministerka Šimkovičová robí dobrú robotu, nemusí sa to každému páčiť, to my rešpektujeme, ale určite si myslím, že neviem, že či všetci poslanci Smeru tu budú, ale určite za pani ministerku sme pripravení sa postaviť. Všetko? Ďakujeme pekne za účasť, pekný deň všetkým prajem. Dovidenia.